Milí priatelia, poďte si spolu s nami zacvičiť pre zdravie vašej chrbtice, pre príjemný pocit rozprúdenia životnej sily a pre dobrú náladu. Ruky vedľa tela, nohy vyrovnané. Pomaličky obidve ruky do vzpaženia. Natiahneme hornú polovicu tela s nádychom a výdych. Svaly uvoľníme a pomaličky pripažíme. Pri natiahnutí precítime chrbtové svaly, chrbticu, precítime napätie v pleciach a v rukách. Zacvičíme si ešte jeden cvik na premasírovanie kostrče a sedacieho svalstva. Nohy spolu, prepletieme prsty, s nádychom zdvihnieme hornú polovicu tela aj nohy a pretáčame sa z boka na bok. Pri tomto cvičení je masáž kostrče a sedacích svalov intenzívnejšia. Spevňujeme brušné svaly, svaly na nohách, chrbtové svalstvo, svaly celého tela. Na záver sa posadíme s vyrovnanými nohami, predkloníme sa k nohám, chytíme sa za prsty na nohách, uvoľníme sa v predklone, uvoľníme hlavu, krk, šiju a celý chrbát. Zhlboka dýchame, relaxujeme. Uvedomujeme si blahodárny účinok cvičenia na celé telo. Rozprúdili sme životnú energiu, pozitívne sme sa naladili. Milí priatelia, poďme si spolu zacvičiť ďalšiu zo zostav relaxačno-ozdravovacích cvičení na precvičenie celého tela a na načerpanie energie. Pokračujeme ďalším cvikom, rukami prejdeme do upaženia, dáme si ruky dlaňami nahor, nadýchneme sa a s výdychom poloblúkom presunieme pravú ruku na ľavú. Vytočíme hornú časť tela a vrátime sa späť nádych a s výdychom vystriedame ruky. Týmto cvičením naťahujeme svaly medzi lopatkami. Počas cvičenia, počas vytáčania pánva zostáva na podložke. Nádych a s výdychom striedame ruky. Na záver načerpáme energiu. Prekrížené ruky položíme na hrudník. S nádychom prejdeme rukami do vzpaženia. S výdychom spojíme ruky nad hlavou. S nádychom prejdeme rukami do vzpaženia. Výdych, predklon. Spojíme si ruky, urobíme misky z rúk. S nádychom ťaháme energiu hore a vydýchneme vo východiskovej polohe. Nádych, naberáme energiu. Výdych, spojíme ruky nad hlavou, usmerníme energiu. Nádych, opäť naberáme energiu. Výdych, predklon, načerpáme energiu zo zeme. S nádychom ťaháme energiu hore a vydýchneme vo východiskovej polohe. Cvik zopakujeme ešte raz. Týmto cvičením precvičíme svaly celého tela. Načerpáme vitálnu životnú silu a rozprúdime ju do celého tela. Pomaličky docvičíme, ruky máme mierne od seba, predýchame si, uvoľníme sa, vnímame svoje pocity, precítime príliv energie a usmejeme sa.